je Felicia. Už od malička som chcela tancovať. Uteďme dnes spolu. Z teba bude tá najlepšia tanečníčka a zo mňa ten najlepší vynálezca sveta. A aký máš plán? Dokonalý plán. Ja ťa... Dovi. Čo? Dobré ráno, slniečko. Fuj, kedy si si naposledy umyl zuby? Som tanečníčka, áno. Áno. Študujem v opere. Ste tu, lebo máte talent a kuráž. Teda okrem teba. Od zajtra vás budem skúšať. Každý deň jednu z vás vyradím. Máš len jednu súperku. Kamil má dokonalú techniku. Hore! Dolu! A slovíčko prehra nepozná. Začíname o 5 ráno. O 5? Som hviezda a ty sa okolo mňa iba točíš. Obyčajný závrat ťa nemôže vykolajiť. Tak ako ju porazím? Dokážeš to, lebo máš niečo, o čom sa jej môže iba snívať. Vášeň. Je to taký chalan s takýmito lícami. Povedal mi, že môžem byť kým len chcem. Ja som ti to povedal. Už v marci. Hýb sa, tancuj, nevzdávaj sa vlastných snov. Balerína so slovenským dabingom. To bol tanec alebo kung fu? Si strašne vtipný. V kinách od 2. marca.